Neskončili, pretože sirény dnes ešte počuť jednoznačne budeme. Poďme sa ale rozprávať o špeciálnych profesiách alebo pomocných profesiách na školách, ktoré majú veľmi intenzívne pomáhať v rámci pedagogického výučbového procesu. Ja to posuniem bližšie ku nám. Áno, nehambite sa, aby sme vás aj videli. Neviem, Romy, ak si pamätáš, tak na základných školách bolo skôr raritou síce, že bol detský psychológ, ale na niektorých školách to bolo. Teraz sú napríklad špeciálni pedagógovia a to všetko sa aj rozrastá posledné 3 roky. Tých profesí je viac, o tom sa budeme rozprávať. Sú tu dnes medzi nami ale Radoslav Tóth, ktorý je sociálny pedagóg. Rado, vítaj medzi nami. Ahoj. Je tu pani doktorka Tatiana Diošiová, ktorá je výchovnou poradkyňou. Vítajte medzi nami, dobré ráno. A Leonard Baláš, ktorý je žiak 2. ročníka strednej školy a zároveň ešte aj, ako som nám pozrite, aj tanečník ľudových tancov. Vítaj, ahoj. Ahoj, dobré ránko. Aj nám taký ľudový tanec predstaví, ukáže, ale my poďme k danej téme. Poďme k spomínanému projektu a činnosti tých pomocných profesí na školách. Rado, otázka na teba. Keby si nám trošku tento projekt priblížil, o čo presne ide? Ide vlastne o národný projekt, ako sme už spomínali, jeho oficiálny názov je Pomáhajúce profesie v edukácii žiakov a detí. Ide vlastne už o 3. sériu, respektíve o 3. pokračovanie tohto projektu. Projekt je určený pre materské školy, stredné školy a základné školy. Ja som spomínala špeciálnych pedagógov a detských psychológov, ale toto je rozšírené. Čítali sme aj s Romanom napríklad aj logopédi. Kto tam ešte spadá do tejto skupiny? Áno, presne tak, ako hovoríte. V porovnaní s predchádzajúcimi sériami teda tohto projektu pribudli pozície, ako je sociálny pracovník a školský logopéd a vlastne riaditelia jednotlivých škôl si môžu z danej ponuky týchto pomáhajúcich profesí vybrať podľa potreby, respektíve podľa problémov tej svojej danej školy. Aby sme tomu rozumeli, to znamená základná materská alebo stredná škola potrebuje napríklad takýchto pracovníkov. Ona sama určí, tá škola, koho by potrebovali, či je to sociálny pracovník, alebo je to logopéd, oni si vyberú a tým pádom dávajú žiadosť. Áno, dá sa vlastne žiadosť. Školy sa vyjde najprv výzva. Na začiatku samotného celého tohto procesu je vlastne výzva, do ktorej sa môžu jednotlivé subjekty vlastne zapojiť, teda ako sme hovorili, jednotlivé teda školy a je teda už na kompetentných, či jednotlivým žiadostiam vyhovejú. A je dostatok pomocných profesionálov na Slovensku? Že všetky potreby sú pokryté? Podľa môjho osobného názoru a podľa toho, čo vnímam, určite nie. Určite nie. Dobre, poďme ale teraz, pani doktorka Diošiová, na vás. Prečo je dôležité mať tieto pomocné profesie na školách? Keď to školy potrebujú? Hej, je to dosť podstatné a dôležité, pretože teda ja pracujem už vyše 20 rokov ako výchovná poradkyňa a mojou úlohou je vlastne zabezpečovať taký servis pre žiakov, triednych učiteľov, rodičov a tak ďalej. No a v tomto mi veľmi pomáhajú práve tieto profesie, čiže tento sociálny pedagóg a pedagogický asistent, pretože napríklad organizujeme u nás na škole rôzne akcie, ja neviem, napríklad opekačku alebo takéto niečo pre študentov, ale hlavne aj pomáhajúce, teda tieto profesie sú u nás na škole dosť dôležité preto, aby sa začlenili tí žiaci do školského kolektívu. Máme napríklad aj ukrajinských žiakov, takže tieto profesie im pomáhajú aj v tomto. Ako to vyzerá v praxi? Kde končí tá vaša náplň práce a kde nastupujú už tie ďalšie pomocné profesie? Tak napríklad robíme... S Radom napríklad, ako by ste sa doplňali? S Radom spolupracujeme, doplňame sa. On počas školského roka robí rôzne aktivity so študentami. No a ja ako výchovná poradkyňa potom si sadneme spolu a vlastne sledujeme tých žiakov napríklad, ak sú zo slabo prospievajúcich rodín, alebo naopak sú tie deti nadané. Takže takýmto spôsobom spolupracujeme. Poďme trochu do praxe, Leonard. Ako ti pomohli napríklad títo špeciálni pracovníci? Nazvem ich to takto. Napríklad, ľudí tam, mal som také problémy v škole, triede. Napríklad, môžeme tak povedať, že vysmievali sa mi. Takže ľudí som takzvané... Ty si ho sám vyhľadal? Ty si sám chcel, aby mi pomohol. Nápomocný? A išiel som ku ním, porozprávali sme sa, sadli sme si, on mi povedal veci, že čo by som mal vnímať, čo nie. A zatiaľ držíme. A keď máš vždy nejaký problém, vždy zavoláš, hej?
A bola to práca, alebo teda rozhovor len s tebou, alebo Rudy sa rozprával ešte aj s ďalšími tými spolužiakmi? Čiže zostalo to vlastne medzi vami a tebe stačilo to, že ste sa o tom porozprávali, že si sa mal komu zdôveriť, vypočuť si nejaký ten názor. A ako to teda v praxi sa potom prejavilo? Len ty si zostal taký nejaký odolnejší, alebo aj z nejakého dôvodu, aj keď neviem akého, keďže s nimi sa nerozprával s tými tvojimi spolužiakmi Rudy, sa to zlepšilo? Trošku sa to aj zlepšilo. Ešte sme v tej fáze, že sme ešte, to je horšie, ale sa to pomaly zlepšuje. OK, čiže stále v praxi. Úlohou Rudy takéhoto pracovníka je sa rozprávať aj s tou protistranou, alebo iba pomáhať, nazvem to tak, ublíženému? Môžeme si dať za príklad Leonarda. Ja v rámci teda tej pomoci, ktorú som teda mu poskytol, tak som urobil takú aktivitu, niečo ako triednickú hodinu, ktorá bola venovaná rešpektovaniu odlišnostiam, teda vo všeobecnosti. A bolo to vlastne mierené teda v tomto prípade konkrétne teda na neho, aby sme sa naučili. To povedzme otvorene, my Slováci asi máme trošku problém vo všeobecnosti s inakosťou ako takou. Takže chcel som vlastne týmto štýlom, touto formou pomôcť, aby ho brali teda takého, aký je, pretože tam bol teda ten problém, že má trošku maďarský prízvuk a robili si teda z neho srandu. Takže takúto aktivitu som ja v triede vlastne urobil. Nie je to ešte 100%, ako aj Leo povedal, ale je to na dobrej ceste, myslím si. Tak ten proces naozaj chvíľu trvá. A poďme ešte na pani doktorka k vám, keďže spolupracujete s Radom ako sociálnym pedagógom. Cítite ešte potrebu, že by bolo super, keby ďalšie profesie sa pridali? Alebo už pracujete aj s nejakými ďalšími? Ja si myslím, že by bolo potrebné, hlavne napríklad logopéd na škole, čo už teda som počula, že v tomto projekte už teda aj logopédi budú. Ale stále je tých logopédov veľmi málo na Slovensku. Áno. A myslím si, že ešte aj ďalšie by boli potrebné. Určite. A je to projekt ministerstva školstva vraj, ale bolo tak nejak na vlásku svojho času, že vyzeralo to tak, že dôjde k jeho zastaveniu. Našťastie sa tak nestalo. Čo sa tam dialo? Prečo? Išlo o peniaze alebo nedostatok ľudí? Tu vlastne išlo o to, že keďže ide o národný projekt a vždy je teda finančne dotovaný na určité obdobie, spravidla sú to vždy 2 školské roky väčšinou, a nebolo naozaj do poslednej chvíle jasné, či pomoc, ktorú tieto deti potrebujú, či im bude aj naďalej možné poskytovať. A v neposlednom rade ide aj o pracovné miesta. Treba povedať, že pod týmto spomínaným projektom, o ktorom sa rozprávame, je vyše 4 000 ľudí zamestnaných, takže nie je to sranda ani z jednej strany, ani z druhej strany. Ale teda našťastie všetko dobre dopadlo. Vláda teda schválila odobrila teda pokračovanie projektu, tak uvidíme, ako to pôjde ďalej. A od roku 2024, čiže už od budúceho školského roka, by sa mali tieto projektové pozície, takzvané, preklápať na riadne štátne. Čiže by sme mali byť financovaní zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Tak držíme peste, pretože to je veľmi dôležité, aby tieto projekty stále pretrvávali. Ďakujeme. No a Lea ešte dnes uvidíme v praxi, pretože naozaj je aj veľmi talentovaný tanečník a čo to zo svojho umenia nám ukáže. Zároveň tu máme ale aj veľmi talentovaného veterinára, ak sa chcete... vidíte aj na televíznych obrazovkách a vidíte aj telefónne číslo, lebo vy mu môžete telefonovať a zaujímať sa o to vlastne, aká to je akupunktúra pre zvieratka. Áno, s Martinkou sa dnes ale rozprávame na tému sladkosti, ktoré nie sú sladené cukrom. Nechcel som povedať, že nie sú sladké, lebo sú sladké, ale tú sladkosť získajú z niečoho úplne iného. Na čom pracuješ teraz momentálne? Čo to je? Takže ona tam dáva nejaký prepač, to vyzerá ako taký očný tieň, ktorý dávaš. Aha, okej, dobre. Takže... Kuchárske trblietky a vlastne toto sú tartaletky s domácim džemom bez cukru a čokoládovým krémom. A toto sú koláčiky s arašidovým maslom a žele. A prosím ťa, poraď mi jednu vec, lebo ja som si všimol jednu záležitosť, keď zoberiem ovocie, ktoré je prirodzene sladké. Marhule napríklad. Povarím ho, väčšinou tú sladkosť stratia a zostanú len kyslé. To znamená, že keď by som chcel pracovať len s takým surovým ovocím, tak proste veľa sladkosti do toho nedostanem. Ako toto nejakým spôsobom kompenzovať, ako s týmto pracovať, alebo ako tú sladkosť do toho dostať? Najprv tam dáš trblietky. Okay. A potom si budem len nahovárať, že to je sladké. Áno, presne tak. Môžeme použiť ten čakankový sirup spomínaný, alebo teda surový rozmixovaný banán a takýmto spôsobom dosladí.
chladiť do sladieb. Ale ani ten surový rozmixovaný banán nie je však dostatočne sladký, aby, vieš, to veľa banánu potom musíme asi dať, nie? Čím menej cukru vlastne jete, tak tým ho menej aj potrebujete. Aha, čiže je to aj o tom, aby som sa prepracoval v stavu. Prekvapuje, že ti marhule sú akože také kyselkavé. No keď sú varené v džeme a nie je tam cukor, tak sú kyslé. Pre mňa aspoň. Tak ja som už asi presladený. Ale to je presne to, čo Martina povedala. No dobre, chcete povedať, že som... Mati, ešte mi prosím ťa povedz, čo toto je, lebo to vyzerá, ako keby to bola cvikla. To je vlastne ovocné žele. Takže cvikla to nie. Cvikla nie, je to ovocné žele, ktoré vlastne som spojila s arašidovým maslom a vznikol fantastický koláč. Dobre, to je už tento, o ktorom hovoríme. A ten korpus si urobila z čoho, prosím ťa? Ten korpus je z mandlovej múky. Aha, ja som myslela, že to je toto. To je chlieb toto? Nie, to je práve ten korpus, to je také piškotové cesto v podstate z mandlovej múky, kokosového oleja, vajíčka. Víš, aké jednoduché, hej? Jednoducho zložité. Jednoduché a komplexné. Áno. Zároveň. Perfektné. Ďakujem ti, Martinka, zatiaľ veľmi pekne. Budeme sa ešte rozprávať. Pozrieme sa. Ale už sme hovorili o Leonardovi, tak chceme vidieť aj niečo z jeho interpretácie, chcel som povedať tvorby, ale je to predovšetkým ukážka toho spomínaného tanca. Leonard Baláš pre vás. Dobré ráno. O 7:30 vitajte pri prehľade správ. Polícia zachytila pri registrácii nelegálnych migrantov